Mestská polícia má nového náčelníka. Medzinárodný deň Rómov si pripomenuli aj v Liptove. Pohľad na našu zem z ekologického aj poľnohospodárskeho hľadiska. Skatepark v Liptovskom Mikuláši v novom šate. Vyvrcholila Liptovská hokejová liga. Milí diváci, redakčný tím televízie Liptov pre vás pripravil reportáže z udalostí v našom meste, o ktorých by ste určite mali vedieť. Vítajte pri obrazovkách. Mestská polícia v Liptovskom Mikuláši má nového náčelníka. Stal sa ním Marián Jančuška, ktorý viac o svojich predstavách fungovania mestskej polície pod jeho vedením prezradil Romane Buganovej. Primátor Liptovského Mikuláša Ján Blcháč slávnostne uviedol do funkcie náčelníka mestskej polície Mariána Jančušku. Od úplne nového vedenia očakáva lepšie výsledky a priblíženie sa potrebám občanov. Možno naše videnie úloh mestskej polície, respektíve úlohy sú vždy rovnaké, ale realizácia a naplnenie týchto požiadaviek na činnosť mestskej polície a jednotlivých vás, členov mestskej polície, možno bude trošku iné, možno budeme mať trošku väčšie nároky, ako to bolo predtým. Myslím, že budeme minimálne tieto 4 roky spolupracovať aj čo sa týka ochrany zdravia a bezpečnosti občanov, ako aj ochrany ich majetku. To je, myslím, že v prvom rade vaša základná úloha. Nový náčelník má tiež predstavu, ako zefektívniť prácu mestskej polície. Do prevencie v rámci činnosti mestskej polície bude zapojený väčší počet policajtov. Prioritou budú tiež kontroly podnikov, kde dochádza k podávaniu alkoholu maloletým a mladistvým. Ako nový náčelník mestskej polície v Liptovskom Mikuláši sa chcem zamerať najmä na zefektívnenie a skvalitnenie činnosti mestskej polície a plánovanie hliadok mestskej polície do častí mesta Liptovský Mikuláš, kde najčastejšie dochádza k protiprávnemu konaniu osôb, páchaniu priestupkov, prečinov, zločinov alebo iných správnych deliktov. K objektívnejšiemu hodnoteniu práce policajtov prispeje aj nový hodnotiaci systém, ktorý už bol zavedený do praxe. Radnica má záujem zabezpečiť pre činnosť polície dostatočné materiálno-technické zabezpečenie, ktorého dobrá úroveň sa následne odráža aj v jej samotných výkonoch. Pre televíziu Liptov, Romana Buganová. Skatepark v Liptovskom Mikuláši má z roka na rok viac priaznivcov. Vďaka cezhraničnej spolupráci s Poľskom prejde park tento rok výraznou rekonštrukciou. Od mája bude teda na území nášho mesta stáť jeden z najlepších skateparkov na Slovensku. Liptovsko-Mikulášsky skatepark opravia. Športovisko patrí medzi najstaršie svojho druhu na Slovensku a ako v jednom z mála našich miest sú tunajší skatery združení v jednom klube. Starostlivosť o súčasné betónové prekážky je však príliš finančne náročná. Posledné opravy tu zrealizovali v roku 2013 z mestských financií. Miesto si však už žiadalo generálnu opravu. Zo sna sa stala realita a skatepark sa jej skutočne dočkal, a to vďaka cezhraničnej spolupráci. Finančné prostriedky na rekonštrukciu skateparku budú použité z operačného programu cezhraničnej spolupráce Slovensko-Poľská republika. Bude to asi 40 000 eur, z toho 5% bude hradiť mesto, zbytok bude refundovaných. V rámci projektu sa zrekonštruujú a doplnia prekážky. Navrhla ich jedna z ústredných postáv mikulášskeho skateboardingu Pavol Sasko, ktorý sa tomuto športu venuje už 20 rokov. Očakávania sú veľké v podstate. Jedná sa o to, že tento areál bude od roku 2000 konečne celý dostávaný a bude vybavený komplet prekážkami, celá plocha, ako má byť. Ak budeme môcť organizovať akcie tu na rôzne školy skateboardingu, napríklad pre deti, rôzne typy závodov, či pre začínajúcich skateboardistov alebo pre tých pokročilých. Nové prekážky budú mať oproti tým súčasným odlišné materiálové zloženie, vrátia sa k drevu. Skatepark tak bude patriť medzi slovenskú špičku. Dovolím si tvrdiť, že áno, bude určite jeden z najlepších, možno z môjho pohľadu najlepší, keďže tie prekážky budú drevené. Rozdiel medzi drevenými prekážkami a medzi betónovými je asi ten, že ten betón síce vydrží dlhšie, ale to jazdenie nie je zďaleka tak komfortné, ako je na drevených prekážkach.
Park musia podľa zmluvy dokončiť do konca mája a keďže má skateboarding ambíciu stať sa aj olympijským športom, možno práve z Liptovského Mikuláša budú pochádzať prví medailisti. Pre televíziu Liptov Milka Petríková. Aký je dôvod výrubu drevín pri Váhu v okolí obce Potureň? Ide o protipovodňové opatrenia, alebo je to príprava na výstavbu elektrárne? Odpovede nájdeme v nasledujúcej reportáži. Veľká vlna kritiky sa zdvihla voči výrubu drevín pri Váhu nedaleko obce Potureň. Medzi Liptákmi sa rýchlo rozšírila informácia, že v týchto miestach bude stáť malá vodná elektráreň. Je to však skutočne tak? Slovenský vodohospodársky podnik samozrejme vie o tom, že sa takáto výstavba pripravuje, no treba zdôrazniť, že výrub nemá žiadnu súvislosť s prípravou výstavby malej vodnej elektrárne, ale všetky opatrenia, ktoré robíme, sú určené vyslovene na zabránenie povodňového ohrozenia obce Potureň vodami Váhu. Dôvody výrubu drevín sú v skutočnosti úplne iné. Obec Potureň bola niekoľkokrát ohrozená vyliatím Váhu. Minulý rok chýbalo len 20 až 30 cm. Úpravu brehu a koryta žiadali preto v rámci protipovodňových opatrení. Naša obec bola niekoľko rokov postupne ohrozovaná vyliatím sa koryta Váhu a ohrozenia našej obce, tak pristúpil štátny podnik Povodie Váhu minulý rok k spracovaniu projektovej dokumentácie. Vrbiny, osiky a topole boli začaté postupne jednak z brehu a jednak takisto aj zvnútra koryta vyrezávané. Prvým krokom bolo začatie odstraňovania tzv. Štrkovej lavice v obci Potureň a ďalej pokračovali znižovaním nivelety dna smerom proti prúdu toku až nad intravilánovce. Ďalším krokom bolo potom zase odstránenie vegetácie z prietokového profilu koryta Váhu. No a tretím krokom bude prehlbenie dna a rozšírenie jeho koryta a následná výšková úprava pravého brehu Váhu tak, aby v budúcnosti nedochádzalo k ohrozeniu obce Potureň povodňami. Je to plne v kompetencii správcu toku, vzhľadom k tomu, že mu to vyplýva zo zákona. Zákon mu priamo ukladá, aby vykonával tieto činnosti, aby udržal prietočnosť profilu tak, aby nedošlo k vybraženiu vody počas veľkých vod alebo v prípade už keď príde k povodniam. Pravdou je, že malá vodná elektráreň možno bude na Váhu stáť, no ak áno, určite nie pri Poturni. Naplánovaná je nedaleko Borovej Sihote. V akom štádiu je, viem, že projekt je spracovaný, ale ešte čo sa týka konkrétnych stavebných konaní, to ešte len ďalší proces. Pre televíziu Liptov Romana Buganová. Zem sa v gréčtine označovala ako Gaia, čo znamená matka. Vznikla pred viac ako 4,5 miliardami rokov a v ostatnom období je jej znečistenie také alarmujúce, že vážne ohrozuje život na nej. Reakciou na rozsiahle poškodzovanie životného prostredia bolo ustanovenie Dňa Zeme v roku 1970 na 22. apríla. Lúky, lesy, kopce, aj toto všetko je Liptov. Ak už nie po celý rok, na ich ochranu by sme mali dbať aspoň raz, a to 22. apríla, ktorý je Dňom Zeme. Zatiaľ, čo pre našich starých rodičov tvorila zem a práca s ňou každodennú súčasť života, dnes sa to mení. Môžeme s určitosťou povedať, že pôda znamenala matka, znamenala živiteľka, pretože poľnohospodárstvo bolo v minulosti na vidieku hlavným zamestnaním a vlastne od neho závisela aj existencia celej rodiny. Zatiaľ, čo sa v minulosti považoval náš región prevažne za zemiakársky, dnes je to inak. Poľnohospodári síce Deň Zeme oslávia prácou, ale plodiny sa aj pod vplyvom klímy menia. Bol vyslovene švábkarským, ale musíme si uvedomiť jednu vec, že sú tu predsa len ťažké pôdy. Je to náročné pestovanie zemiakov v takýchto pôdach. V minulosti to bolo založené na veľa ručnej práci, ktorú teraz už nie je možné používať a tým pádom aj tie zemiaky z nášho regiónu pomaly odchádzajú a konzumné zemiaky sa už v podstate takmer nepestujú. Od zeme, ktorá nám prináša potravu, sa presuňme aj do vyšších polôch. Aj na tie by sme mali upriamiť pozornosť 22. apríla. Láske k tatranským končiarom by sme mali viesť už deti. Ak je dobre položená alebo vystavaná tá prednáška, tak tie deti
prejavia záujem a veľakrát si vychováme z týchto maličkých špuntov takých zarytých environmentalistov, ekológov. Keby sme deti nevedli k vzťahu k prírode, tak potom už neviem, kto by nás v budúcnosti zachránil pred tým všetkým, čo sa tu teraz momentálne deje. Rovnako to platí aj pre Vysoké Tatry, kde sa tiež často správame tak, ako by sme si ich vôbec nevážili. Máme najväčšie problémy s turistami, ktorí po sebe nechávajú odpadky v podobe obalov od potravín, fliaš plastových, ale aj sklených. V poslednom období sú viditeľné aj vlastne pozostatky po toaletách. Sú to biele papieriky, ktoré sa nachádzajú v lesnom prostredí a ktoré sú žiaľ pri tomto stave Tatranského lesa dostatočne viditeľné. Deň Zeme je výbornou príležitosťou upriamiť pozornosť na krásu okolo nás, aj na to, ako ju často svojvoľne a vedome ničíme. Aspoň na jeden deň sa rozhliadnime okolo seba a skúsme nájsť silu, ako sa správať tak, aby sme prírode vrátili to, čo nám ona dáva každý deň. Život. Pre televíziu Liptov Milka Petríková. V piatok 10. apríla si mohli návštevníci Múzea Janka Kráľa vypočuť odbornú prednášku 62 dní bojov o Liptovský Mikuláš, venovanú k 70. výročiu oslobodenia mesta. Prednášajúci Juraj Vanovčan zaujal nielen uniformou desiatnika 1. československého zboru, ale predovšetkým zaujímavým výkladom, ktorým priblížil vtedajšie pohnuté udalosti dnešným generáciám. Bývalý športhotel Elán, ktorý v Poturni prerábajú na polifunkčný dom, stráca svoju podobu. Práce po niekoľkých týždňoch pokračujú veľmi rýchlo. Už sa dáva strecha dole, ide sa nadmurovať ďalšie poschodie. Všetky vnútorné priestory sú už vyborané, už pripravené, prípojky sú spravené. V polifunkčnom dome vznikne 13 malometrážnych bytov. Občania tu nájdu materskú školu, nové zdravotné stredisko a aj priestory pre športovcov. I keď by mali byť práce hotové do konca novembra 2015, zhotoviteľská firma predpokladá, že to stihnú aj skôr. Záujem o byty či priestory stále pretrváva. V sobotu 11.4. sa o 8 hodine a 30 minúte v priestoroch kultúrneho strediska Národnej kultúrnej pamiatky Čierny orol uskutočnil 48. ročník neprofesionálneho filmu na Liptove s názvom Cineama 2015 v spolupráci s Nikolaus filmom Liptovský Mikuláš. Tento rok sa do súťaže zapojilo 18 autorov s 29 filmami, ktoré posudzovala odborná porota. Filmy boli rozdelené do 8 kategórií, skupiny B a C, z čoho odovzdaných bolo 10 cien a 7 čestných uznaní s postupom na celoštátnu súťaž. Rómovia sú nesporne najpočetnejšie etnikum bez vlastného územia na starom kontinente. Súčasťou Európy sú už celé stáročia. V roku 1990 ustanovila Medzinárodná rómska únia 8. apríl za Medzinárodný deň Rómov. Tancom a spevom ho oslávili aj u nás v Liptove. Aj Rómovia majú svoju vlajku, hymnu, jazyk a kultúru. Toto všetko oslávili v Liptovskom Mikulášskom dome kultúry. Spojená škola Jána Rumana tu zorganizovala 2. ročník Rómskeho dňa. Prevažnú časť žiakov tejto školy okrem detí s postihnutím tvoria práve rómske deti. Tie z Liptovsko-Mikulášskeho okresu si svoj deň pripomenuli pestrým programom plným toho, čo im je prirodzene blízke – hudby, spevu a tanca. Chceme, aby si deti vlastne nezabudli na svoju históriu, na svojich predkov, aby vedeli o tom svojom rómskom etniku čo najviac, aby si pripomínali tie svoje zvyky, tradície, ktoré vlastne sú charakteristické pre Rómov. Hoci išlo len o 2. ročník tohto podujatia, Medzinárodný deň Rómov má omnoho hlbšiu tradíciu. Rómovia si ho pripomínajú na počesť prvého celosvetového stretnutia na svojom prvom kongrese v roku 1971 v Londýne. Odvtedy pripadá Medzinárodný deň Rómov na 8. apríl. Prečo je dôležité, aby si ho pripomínali? Aby Rómovia vnímali svoju identitu, aby Rómovia vedeli, čo je ich vlajka, ktorá je charakteristická tým, že predstavuje prírodu, predstavuje nebo
a predstavuje putovanie Rómov, Romano Drom, rómsku cestu. Viac než hodinovému programu, v ktorom deti predviedli choreografie plné života, farieb a nadšenia, predchádzal tvrdý tréning. Rómske deti si myslím, že majú veľa teda tých dispozícií a pohybového talentu a nadania, len niekedy majú problém akože dotiahnuť to do tanca, čiže potrebujú tam niekoho, kto ich vedie, vlastne pri tej príprave troška usmerňuje, ale myslím si, že vlastne žiari z nich taká energia, vitalita a treba to podporiť, lebo to sú naozaj také pekné akcie. Na to, aby diváci pochopili, čo pre rómske deti v skutočnosti tanec znamená, netreba žiadne slová. Všetko. Vybíjam si energiu. Tanec pre mňa znamená všetko. Ja keby som chcela byť tanečničkou. Oj Rómovia, odkiaľ prichádzate, zostaňmi po šťastných cestách, tak znie časť rómskej hymny. Čo im na toto putovanie zaželať? Zdraví, šťastný a veselý. Pre televíziu Liptov, Milka Petríková. Príjemné jarné počasie, verím, že naštartovalo aj vašu chuť do športovania. Ak ešte predsa len potrebujete trochu inšpirácie, pozrite sa s nami na liptovské športoviská. JL Arena v Liptovskom Mikuláši bola počas soboty a nedele 11. a 12. apríla dejiskom záverečných zápasov Liptovskej hokejovej ligy, ktorý sa z titulu vo svojej divízii tešil tým Titanov ABčka. Sezóna bola pomerne náročná, dlhá, čiže chalani už sú aj radi, že majú to za sebou. Ja z pozície Areny gratulujem všetkým, ktorí sa zúčastnili. Určite boli spokojní, alebo dúfam, že boli spokojní a verím, že sa takto stretneme aj v druhom ročníku Liptovskej hokejovej ligy. V divízii A sa stali majstrami hokejisti Bčka, ktorí zdolali Šerifov 4-1. Divíziu B ovládli hokejisti Titanov, ktorí v rozhodujúcom zápase zdolali KL tým rozdielom triedy 3-0. A tak je to v pohode. Pre začiatkom sme si hovorili, že to ideme skúsiť. Nakoniec sme vyhrali, takže nadpriemer. Cenné víťazstvo to bolo aj pre bývalého extraligistu Jána Plevu, ktorý sa dočkal svojho prvého majstrovského titulu. No tak 40-ke prvý titul, takže si robím z toho trošku srandu, že celú kariéru to neprišlo a teraz v tejto amatérskej lige, ale je to super vec, ak to sa chalani zídu, zahrajú si hokej a z toho výkonnostného hľadiska, z toho športového je to super akcia celoročná. Liptovský Mikuláš bude od 18. až do 25. apríla dejiskom mládežníckych šachových majstrovstiev Slovenska 2015. Liptovská šachová škola už tradične obsadzuje popredné miesta v takýchto súťažiach, ako sú majstrovstvá Slovenska. Našimi želieškami v ohni v tých najstarších kategóriách bude Ondro Mráz do 18 rokov, ale máme výborné dievčatá v kategórii do 10, 12 a 14 rokov. Právo účasti na tohtoročných majstrovstvách Slovenska mládeže má dokopy až 25 vekových kategórií. Liptovská šachová škola organizuje majstrovstvá Slovenska mládeže. Sú to v kategórii chlapcov 8, 10, 12, 14, 16 a 18 ročných. Takisto dievčatá v kategórie 8, 10, 12, 14, 16, 18 a 20 rokov. Šachové majstrovstvá Slovenska mládeže sa začínajú prvým kolom v sobotu o 12. hodine v Holiday Village Tatralandia. Futbalisti MFK Tatran Liptovský Mikuláš privítali v utorok 14. apríla v rámci dohrávky prvého kola Dogsbed ligy na svojom ihrisku rezervu Žiliny. V úvode zápasu mal perfektnú šancu poslať žltozelených do vedenia Power, ale ten namieril iba do Macíka. V priebehu prvého polčasu sa Liptáci viackrát snažili ohroziť žilinskú bránu, ale skóre sa do polčasu nemenilo. Šance na zmenu skóre sa striedali aj v druhom polčase. Žilinčania sa dostali do obrovskej šance v 68. minúte, kde však prečíslenie nevyužili na zmenu skóre. V závere zápasu videlo vyše 200 divákov ešte po jednej šanci na oboch stranách. Najskôr v 75. minúte neunikol žilinskej obrane Jánošík a neujala sa ani strela Alvesa de Oliveiru v poslednej minúte. MFK Tatran Liptovský Mikuláš tak remizoval v dohrávanom prvom kole Dogsbed ligy s rezervou Žiliny 0-0. Ja si myslím, že zápas bol celkom slušný z oboch strán, hralo sa hore-dole, tempo bolo si myslím dosť slušné na túto ligu a bod je dobrý. Mali sme si myslím, že viacej 100% šanci ako hostia. Škoda, že sme niečo nepremenili, možno, že by sme
kým zlomili supera, boli sme vyhrali aj vyšším rozdielom. No, bolo to z jednej strany na druhú. Mali sme dosť šanci, ale ostali nevyužité. No a remízka dobrá, dúfam, že to bude aj tak naďalej pokračovať. Liptáci odohrajú najbližší zápas sobotu 18. apríla, keď na domácom ihrisku privítajú Senec. Šport uzavrel aktuálne vydanie Liptovských novín. V našej redakcii netrpezlivo čakáme na vaše námety a témy, ktoré by ste radi videli v našom vysielaní. Naše kontakty nájdete na www.tvliptov.sk. O týždeň 22. apríla o 18. hodine sa na vás v premiére Liptovských novín teší kolegyňa Emília Petríková. Dovidenia.